krátkosti k polohe hotela, ktorý sa nachádza zhruba 20 minút od letiska, asi 7 až 10 km, záleží od trasy. Ak pôjdete touto trasou, tak pôjdete okolo mešity Al-Mina, ktorá je turisticky dosť vyhľadávaná a obľúbená, ktorú si potom môžete niekedy pozrieť. Tu sú nejaké fotky, vygooglite si, mrknite si, ako to vyzerá. Blížime sa k hotelu a hotel je súčasťou komplexu, kde sa nachádzajú 3 hotely jednej skupiny Azur, a ide o hotely Bel Air Azur, to je náš hotel. Potom je tam hotel Arabia Azur, to je tento, a tretí je Arabella Azur. Bel Air je len pre dospelých, čiže tým je výnimočný spomedzi týchto 3 hotelov. Žltým máme teraz vyznačený náš hotel, ktorý sa nachádza priamo pri hlavnej ceste, ale žiadne okná nie sú do cesty. Všetky okná sú bazénom, to si o chvíľočku ukážeme. Toto sú hlavné bloky budovy, alebo teda komplexu Arabia Azur, toto je hlavná budova. Bazén Arabia Azur, ten teda nemôžete používať, keď ste z Bel Airu. A tu na to červené vlastne vysunuté je také mólo, alebo teda pláž Arabie Azur. Modrým vyznačená je Arabella Azur, to je tretí hotel, ktorý som spomínal. V tom som zatiaľ teda nebol ubytovaný, s tým nemám konkrétnu skúsenosť, ale s tými predchádzajúcimi 2 tie už poznám. Šípka nám ukazuje vstup z ulice do do Bel Air, do nášho hotela. Druhá šípka ukazuje vstup do komplexu, kde sa nachádza Arabia a Arabella Azur. Žltým máme vyznačený koralový útes, alebo teda šnorchel na konci móla, tak hovorí pravá a ľavá časť. Za mňa je lepšia táto ľavá časť, myslím, že tam trošku možno krajšia a je tam viac vidieť proste tie rybičky, aj ten útes ako taký. Toľko vlastne k šnorku, ten sa nachádza na tejto vonkajšej časti. Potom tu máme 2 lagúny, lagúna A a lagúna B, ktoré patria Arabii Azur, ale tú prvú lagúnu môžu využívať aj hostia hotelu Bel Air. Tú druhú oficiálne nie. Takže Bel Air sme si zakrúžkovali, tu na ešte raz je lagúna, to Ačko, a vraj teda túto ľavú časť toho móla, akoby dlho môžeme tiež používať, alebo môžu používať hostia Bel Air, ale boli na obidvoch stranách, uvidíte to na videu. Táto časť fialová vyznačená nám ukazuje pláž len pre dospelých, ktorá je pre ubytovaných v Bel Air a Arabii Azur. A tu keď sa vrátime k tej lagúne trošku, tak vidíme taký ostrovček a fialovým krúžkom vidíme nejaké bojky, ktoré ohraničujú časť, kam sa nedá vstúpiť do mora. Tu máme vyznačený celý hotel Bel Air v detaile. Pred hotelom napravo a naľavo sú obchody, aj na druhej strane ulice, a tu vidíme taký akoby ten areál vnútorný, kde je bazén, a všetky okná, všetky hotelové izby majú balkóny k bazénu. Žiadne nemá balkón smerom do ulice alebo smerom k moru. Táto ďalšia fialová časť je fitness centrum, ktoré sa skladuje si z 2 poschodí. Tu sú tenisové kurty a ukážeme si ešte, kadiaľ by sme išli na pláž. Čiže tu zo stredu budovy môžeme ísť tadiaľto okolo toho bloku Arabie, alebo môžeme ísť aj okolo bazéna. Tu môžeme ísť takisto z baru externého, ktorý je v Bel Airi, a zase sa tá cesta spája, vlastne ten smer na pláž nás nepustí. Je to všetko perfektne značené, takže nestratíte sa. Toľko k hotelu. A tu ešte je veľmi dôležitá stránka, užitočná stránka, tu máte dolu adresu uvedenú, vygooglite si ju, alebo zadajte si ju do vyhľadávača. Nájdete tam rôzne informácie o hoteli, vrátane meničiek, ktoré sú v à la carte reštauráciách, nápojové menu, otváracie hodiny, ktorú vidíte práve teraz. Ale aktuálne vždycky dostanete, sa tieto hodiny líši trošku od tých, ktoré dostanete na oficiálnom papieri na recepcii, ktorý môže v danej sezóne. Tam pred chvíľou ste videli zoznam drinkov, a tu vidíte menu z à la carte reštaurácie. Hviezdičkami označené jedlá sú tie, ktoré máte v cene. À la carte nemusíte si platiť, ale musíte si platiť nápoje. Tu sú ceny v egyptských librách. Druhá à la carte reštaurácia, tá sa platí komplet všetko, aj nápoje a jedlá. Takže toľko k tej užitočnej stránke. Ešte neskôr uvidíte QR kód. Plus môžete si pozrieť detailne mapku areálu hotela.
Prišiel som na hotel okolo obeda, asi za pol hodinku som mal izbu, takže bolo to dosť šikovné. A prečo robím vstup z izby, to nezvyknem, štandardne začína takto aj videa. Ale bol som veľmi milo prekvapený tým, akú izbu som dostal, pretože mal som vybrať tu úplne nejakú basic na fotkách. To vyzeralo dosť tak ako spartiansky, aspoň zvonku. A znútra to vyzerá momentálne v realite veľmi slušne. Dokonca aj s krásnym výhľadom na bazén, pretože tá pôvodná izba mala mať výhľad nikam, ako sa hovorí. Takže mám krásny výhľad. Nie je tu žiadna izba s výhľadom na more, pretože hotel nemá takýto žiadny výhľad, je obkolesený alebo obklúčený ďalšími hotelmi, respektíve z opačnej strany je ulica. Vedľa je hotel Arabia Azur, tak trošku má limitované výhľady, ale ako tu na čo je vidieť ako bazén z toho balkóna, tak myslím si, že je naozaj veľmi slušný. Čo sa týka počasia, teda je 6. novembra a meral som si výnimočne zobral prvýkrát teplomer so sebou a meral som teplotu bazéna, čiže bazén 28 stupňov, teplota vzduchu 25 v tieni, na slnku samozrejme viac, slnko naozaj príjemne zohrieva a teplota mora krásnych 27, to som naozaj nečakal, ale bol som si pošnorchlovať asi pol hodinku a krásne, úplne bez problémov som ošiel do mora, veľmi milo som bol prekvapený. Takže toľko asi úvodom k tomu, sám neviem, čo sa mi podarí urobiť, aké videá, budem sa snažiť spraviť to tak, aby ste tam dostali nejaké informácie, ktoré zvyknete dostať v mojich ďalších videách a ešte vám ukážem za chvíľočku výhľad z toho balkóna. Tak pozrieme sa, čo tu vidíme. Tak tu máme vlastne celý bazén. Tu som spomínal, že ľudia sa budú chystať na večeru. Večera sa podáva vonku a všetko vidíte vlastne odtiaľto. Takže keď trošku nazumujeme, my sa pozreli zbližšia, čo tam tí ľudia majú, tak zatiaľ to vyzerá len, že nejaký bar tam je na tej strane a večera sa koná, vyzerá to na druhej strane. Ešte nemám veľa informácií, pretože som tu prvý deň, zorientujem sa, ale už vidím, že tam tie stolčeky, ktoré sú nachystané, vyzerajú byť stolčeky na večeru. Večera sa nepodáva vnútri, ale len vonku, tak som sám zvedavý, ako to bude kapacitne vyzerať, lebo viem si predstaviť, že niekedy to môže byť v hoteloch problém. Ale nie je to veľmi veľký hotel, ale zdá sa, že je plne vybukovaný, pretože na bookingu som už nič nevidel voľné, keď som si námatkovo pozeral, že kam sa cenovo pohla cena mojej izby, ktorú som si predčasom zajednával. Tuto oproti je recepcia. Vidíte tam takú tú zelenú striežku, cez ňu sa ide vlastne na recepciu. To sú také dva mostíky, to sú nejaké svetla, vyzerá, že budeme mať výborný výhľad na nejaké večerné zábavné atrakcie. Máme 16:55 a to som si myslel, že bude zlatá hodinka, ale to už je dávno po zlatej hodinke. Tak som sa predsa vybral ešte na tú pláž, že pozrieme sa, ako vyzerá na záver dňa. Pláž možno poznáte z môjho videa zo staršieho, z Arábie, ktorú som filmoval presne pred 2 rokmi. Tak teraz tá pláž je vlastne spojená, je spoločná pre 2 hotely, pre Arabiu, Azur a Bel Air Azur, v ktorom sa momentálne nachádzam. Pozrieme všetci proste hromadný úprk z pláže, ale dostaneme sa nakoniec, uvidím, či to celé stíhnem prejsť. Uvidíme. Necháme ho prejsť. Takže bolo im povedané na recepcii, že táto pravá časť je pre hostí Arabie a táto ľavá časť je pre hostí Bel Air. Bol som to dnes zistiť a je to čiastočne pravda, netvrdil by som to s 100% istotou, že to je tak, ako hovoria na recepcii, pretože ľudia si v podstate dávajú tie uteráky tak, ako sa im zachce. Čiže je to miešané. Na pravej strane uvidíte taktiež ľudí, ktorí sú z Bel Air a Arábia väčšinou je naozaj na tej pravej strane. Tuto ja to skúsim trošku nazumovať. To tiež možno poznáte z môjho staršieho videa. To je Arabella Azur, ktorý hotel tu na tako ďalej, na opačnej strane. A tuto celé toto vlastne také akoby mólo je dosť zaujímavé. Tu na tento vstup do mora je dosť plytký. To je v podstate taká vybagrovaná lagúna. Ale je tu zase pre deti, myslím si, dosť vhodné. Hoci deti tu moc neuvidíte, pretože tu není moc vyžitia pre deti, žiadne tobogány, nie sú tu žiadne nejaké atrakcie, akvapark a tak ďalej. Ale je tu postupný vstup a tu na ako vidíte, tu na nejaké tie bojky, tak to je ohraničené, celé to územie, tam sa nedá plávať. Môžete plávať odtiaľ, ako stojím ja, odtiaľ to v podstate, až po tie bojky a dostanete sa ďalej až tam nakoniec. A tam sa nachádza korál, myslím, veľmi slušný na Hurgádu, ale ukážeme si ho zbližšia. Respektíve ja ho tentokrát ani nebudem možno filmovať, pretože dnes som sa bol pošnorchlovať a vôbec sa nezmenil spred 2 rokov, takže ak chcete naozaj vidieť korál,
ktorý je tu na tejto pláži. Nájdete si moje video z novembra 2023, kde aj šnorklujem a je tam také asi myslím typické miesta tohto koralu. Ešte k tejto opačnej strane zálivu, čo je vlastne na mape severná časť je zálivu, ale tejto lagúny, toto je tiež, myslím, čiastočne vybagrovaná lagúna. A tu, keď sa zase priblížim, tak tam uvidíte, v podstate tam uvidíte časť nášho hotela. Ten je viac schovaný a toto je ešte nejaká posledná tá lagúna z Arábie. A tuto ďalej už sú ďalšie hotely. Tamtiaľ pláže nevyzerajú aspoň z diaľky nejako vábivo. Tu je taký plyčší vstup do vody, postupný tiež, myslím si, že možno obľúbený pre rodičov alebo rodiny s deťmi. A tu vidíme, keď znovu na ten koniec tej pláže, tam je taký bufetík, k tomu prídeme o chvíľočku. A tuto, čo vidíte vlastne, celé také toto, čo je obkrúžené tými bojkami a celé toto tu vlastne, celé toto tu, tak to je dekúpateľné, tam sa nedostanete vôbec. Ešte tu pozrieme kúsok na tú Arabelu. Arabela v hlavej častiny, to odtiaľ to vidieť, ale od strany od mora má reštauráciu, vlastne, ktorá je priamo pri mori. Otvoríte okno a proste vidíte rovno more. To je docela zaujímavé. Poznám to len z videa, nebol som tam. Tu tade, ako teraz je táto loď, tak to je taká trasa, že dosť frekventované tadiaľ chodia lode z Hurgády. Vlastne Hurgáda je týmto smerom vlastne ďalej mesto a pokračuje aj za môjim chrbtom ďalej ešte snad niekoľko kilometrov. Ale ako je to taká dosť frekventovaná trasa pre lode. Keď som tu bol pred 2 rokmi, tak tu na to kamenné, to sa práve robilo. Aspoň si teda nepamätám, že by to bolo takéto, ako pomerne atraktívne. Tak toto pribudlo. A taký nejaký ďalší polkruh je aj tu na druhej strane. No, ak som vám hovoril pred chvíľkou, že tu nie je vyžitie pre deti, tak som tak trošku kecal, ale fakt len trošku. Pretože tu, ako vidíte, je niečo, kde neviem si predstaviť, že kto by ste sem zobrali svoje deti na to, aby ste to naozaj vychutnali. Je to také trošku ako zvláštne. Ale tako špiklavky sú to. No ale ako myslím si, že nie je to úplne ten štandard, ktorý poznáte v iných egyptských hoteloch, kde sú naozaj akvaparky. Toto je teda tá ľavá časť móla, ktorá patrí, to je tzv. Tá reštaurácia Marina, takého kruhového, toto mólo, kde sa nachádzame, je takého kruhového tvaru. Jasne výbežok, odkiaľ sme prišli, končí takým kruhovým tvarom. Táto pravá časť, musím povedať, že tá je v podstate dosť vychytaná a keď nebudete ráno, tak asi je dosť problém chytiť si miesta. Ak chcete mať dobrý slnečný deň. Toto je bufet, ktorý možno poznáte, plážový bar, ktorý možno poznáte z môjho videa staršieho, spred 2 rokov. To je Marina reštaurácia, ktorá je na obedy počas dňa. Takisto ju môžu využívať návštevníci Arábie aj Bel Air, čiže nemusíte ísť dlhú cestu, lebo to je dosť dlhá štreka sem, hoci ako minimálne 5 minút od nášho hotela. Takže tu môžete mať v podstate, tu si môžete dať obedy, nejaké také pizze tu boli, ale pozrieme sa na to ešte cez deň, verím, že nám to vyjde. Tu je taká hlboká voda a tuto keď pozriete, tak tuto zase tu je tá ohraničená táto časť, kam sa nedá vojsť vôbec. Sa mi zdá, že minulé, keď som tu bol, bolo toho ohraničeného trošku menej. Takže korály asi pomaly vyhýňajú a snažia sa ich chrániť, ako sa len dá. To sú tie schodíky, vstup do mora, tu je tak asi po prsia vody. Ale dneska som vošiel do vody úplne fantastické, 27 stupňov, ako som spomínal, ani sekundu som nezaváhal, že osviežovanie a tak ďalej, je proste úplne perfektné. A na to, že je 6. novembra, tak úplne krása. Tuto sú ešte ďalšie vstupy do mora, ale tam tie schodíky, ktoré sú tam na konci, tak tie som videl zatiaľ vždy len zatvorené. Tak toľko asi k večernej pláži a ja verím, že ešte ju stihnem urobiť nemeckí turisti hluční ako vždy, že? Takže verím, že ešte stihnem urobiť aj cez deň, ten posledný deň a že bude lepšie počasie a určite to bude mať zaujímavejšie farby. Toľko bol náš večerný špeciál prvého dňa. Verím, že niečo užitočné ste sa dozvedeli a verím, že ešte stihnem filmovať niečo lepšie. 17:07. Pláž sa zatvára, myslím, oficiálne o 5:00, ale už som tu bol aj o 6:00, nie o 5:30. A bolo to úplne bez problémov, akože nechali, keď nerobíte bordel, tak vás tu chvíľu nechajú. Ale žiadne davy ľudí tu není. Akorát to vyzerá tam taký masový úprk teraz. Tak
Ale hovorím, pozrite si aj to moje video spred 2 rokov, myslím si, že veľa sa tu toho nezmenilo. Tak ideme na room tour, kým nie je úplná tma. Bum. Takže vchádzame do kúpeľne po ľavej ruke. Kúpeľňa pôsobí relatívne zachovalým dojmom. Videl som aj horšie, samozrejme aj lepšie. Ale je tu všetko, čo potrebujete. V podstate aj vrátane takého trvalého smrádečku nejakého z kanalizácie je ako jemný, ale je. A nedá sa to úplne vyvetrať, ale to nebudeme riešiť, že? Takže vždycky ako voda, fľaša vody, tieto bežné vecičky, ktoré sú tu, niekomu by možno zaujímalo fén a podobné záležitosti. Fén tu je na moje vlasy nepotrebný. Tu sú 2 skrine, nebudem ich otvárať úplne prázdne a jednu otvorím oka. 2 takéto skrine, proste rovnaké prázdne. Tuto máme, skúsim tu zažnúť, super. Tuto máme taký minibar, tu je trezor. Veľmi jednoduché používanie, funguje. A tuto máme minibar. V minibare máme bežne 3 nápoje, bola tam cola, Sprite, myslím, že to je litrovka, a voda. Sprite mi v pohode chlapík vymenil, toto by malo byť v cene teda zájazdu, nič iné tu nie je, žiadne nejaké nestydaté drinky a podobné veci. To tu nenájdeme. Ideme ďalej. Takže toto je izba pre 2 osoby. Ja používam samozrejme jednu posteľ, lebo som tu sám. Lampy, pri každom nočnom stolíku je jedna zásuvka. Toto mi není úplne jasné, prečo to nevedeli robiť dvojmo. Čiže keď chcete napríklad mať zapnutú lampu a zároveň si niečo nabíjať na tej istej strane, tak máte trošku s tým problém. Takže jedna zásuvka. Čo sa týka pravej strany, tak tuto máme klasický odkladací taký pultík na kufor, televízor. Ešte som ho nezapol, som tu asi 4. noc, myslím si, ale zatiaľ nebol dôvod zapínať ho. Šuflík, v amerických hoteloch by ste tam našli Holy Bible, ale tu na žiadny Korán sa v šuflíku nenachádza, čo by sme s ním robili samozrejme. Tuto máme, niekedy sa pýtajú ľudia v recenziách, či je tam takýto ten čajník, alebo ako by sa to nazval, varná konvica. Áno, je tu varná konvica, ale v podstate nie je potrebné, všetko dostanete v týchto baroch. Možno, kto chce urobiť, je tu nejaká Neska a podobné záležitosti. To ovocie, to som tu raz našiel tanier s ovocím. Bolo tam ešte nejaké 2 kúsky, takže to bola taká jednorázovka viac menej. Kreslo, lampa, zrkadlo na celú veľkosť, na celú výšku. To je v podstate celá izba. No, vidíme na balkón, ten som už myslím ukázal tak narýchlo raz. Tieto stoličky oranžovo-zelené sú nepoužívateľné. Dobre na vyložený nôh možno, ale tam naozaj si nesadnete. Takže som si vyložil takéto kresielko, ktoré bolo vnútri. Vnútri boli 2 tie prútené kreslá, tak jedno som si dal von. To sa relatívne dá. A na balkóne je jedna zásuvka, tuto, a jedna lampa. Tá lampa funguje, vypínač sa nachádza znútra, tuto úplne, ak je ten záves, tak v tom rohu. Takže to je asi všetko o izbe. Teraz je koľko? Je 5 hodín presne. Ľudia už sa vracajú z pláže, pretože pláž je do 5 je otvorená. A to napravo, prestreté stolčeky, ktoré ste už možno videli. Stolčeky na večeru, tie modré. Kapacity relatívne postačujúce, ale nie je dobre prísť o 7, lebo je tam fakt strašne veľa ľudí. Ale keď príjete okolo 8 hodiny, tak myslím si, že je úplne pohodička, ako nájdete miesto, aj si vyberete. A od 7 do 10 sa mi zdá, že je večera. Takže úplne do pohody. A ešte celkový pohľad na izbu. Takže takto nejako to vyzerá po návrate. Izba je veľmi svetlá a v podstate prečo je svetlá, ja mám rád svetlé izby, hoci sme na vrchnom poschodí, ale keď sa pozrite, tak toto vlastne nemáme nad sebou žiadnu izbu, je to len takéto nejaké drevené niečo, taká striežka akoby, takže mám dosť svetla v izbe, na druhej strane možno je tu trošku teplo, ale pozitívne hodnotím, že je tu fungujúca klimatizácia, takže klimatizáciu si úplne do pohody zapnem, na chvíľu vyklimujem a nie je ani moc hlučná, je tak akože rozbehne sa a je úplne v pohode. Toľko asi k izbe. Nejaký akvačný plán, samozrejme, ktorý asi v lepšom ja verím, že nikdy nebudem potrebovať. A pozrieme sa, ako čo vyzerá na chodbe. A toto je druhá strana budovy. Ako som spomínal, tak všetky okná majú výhľad na bazén. Na tejto druhej strane chodby, či je to na tejto strane budovy alebo na druhej strane budovy, nie sú žiadne okná, respektíve nie sú žiadne izby. A tu keď nazrieme, čo tu nachádza, cez takéto okienko malé,
tak tu sú tie tenisové kurty. A toto je vlastne smer na pláž a Arabella Azur. Takže toľko všetko k izbe. Verím, že sa páčila. Mne sa páčila a prvý dojem bol veľmi dobrý. Ešte snáď krátko k informáciám, ktoré som spomínal na začiatku videa. Tu nás sú dôležité informácie o hoteli, QR kód, ktorý keď si naskenujete, tak všetky tieto detaily nájdete na internete, na webe. No, a nejak takto to tu vyzerá ráno o 3:45. Táte čížiaky, čo vidíte vzadu, to už je ulica. Ale treba povedať, že nie je počuť žiadny hluk z ulice, hoci auta tam chodia relatívne nahusto. Tak je to tam klidek. No to som teraz zrovna za tu niekto zatrúbil teraz, ale ináč v noci nepočuť absolútne nič. Najväčší hluk to býva v podstate z toho pódia, z tých produkcií hudobných. Hej. Takže takto nejak to tu vyzerá ráno. Ešte myslím, že okolo 4:30 tu počuť toho muezína z mešity, ktorý tu proste nejaké tie modlitby odriekáva, ale neviem, či to je reprodukovaná hudba alebo originál, živý spev, ale to v podstate nie je podstatné. Je to počuť, ale poznáte to asi, tieto prenikavé náreky, alebo tak by som to nazval, tak to aspoň vnímam ja. Takže toto je ranný záber na hotel. Veľký klídek. Raňajky začínajú o 7:00 a to tam býva naozaj dosť ľudí. Hneď od 7:00 na 8:00, to som bol až prekvapený. A ide sa na raňajky. Raňajky sa podávajú ráno od 7:00. Tu vidíme takú kávovú mašinu, kávový prístroj, alebo kávovar, ako by som to nazval, nejaký automat, sú dva tu na rovnaké. V tejto miestnosti raňajkovej tu sú juicy, 3 druhy, také bežné juicy, žiadny fresh som tam nevidel ani možnosť kúpiť, čo väčšinou videl v niektorých hoteloch za platená služba. Pozrieme si základnú ponuku, toto v podstate sa opakuje na raňajkách každý deň, ako tie nejaké šaláty a tieto veci. Takže myslím si, že ako ten výber je relatívne pestrý, a nájdete si čo chcete, ako úplne, myslím si, že naozaj štandardný výber, to sú nejaké jogurty a podobné veci. A ďalej budú nejaké nátierky, maslá a ako čo potrebujete, všetko máte po ruke. Z ovocia melón bol žltý, to je ten zelený, hej, ako vidíte, červený v žiadnom prípade. A tu máme ten druhý prístroj na kávu, ktorý som spomínal, tu je nejaké to pečivo, sladké, slané, koláčiky, zase nič, čo by som doteraz ešte v iných hoteloch nevidel. French toast a niečo, naľavo neviem presne, čo tam bolo. Tu máme nejaké zemiaky a kašu zemiakovú. Tu na tie povestné rajčiny, ktoré vždycky sú vo všetkých hoteloch na raňajky. Tu sú párky, 2 druhy párkov, ale neskúšal som ani jeden, mne tie egyptské párky proste vôbec nechutia, neviem prečo, nie je to ono korenia nejaké zvláštne, neviem. Takže to už ani v žiadnych hoteloch neskúšam, tam si skôr šunku alebo také niečo. Tu na toto som teda naozaj sa neodvážil vyskúšať ani raz, full, neviem, to mi nič nehovorí. Tu nás sú zase veci nejaké sladké, ako nejaké cereálie a podobné záležitosti. Tuto nejaké prekvapko, naozaj veľké prekvapenie, rice pudding, rýžový puding, neskúšal som. A tuto máme fazulu, kto chce, môže si veselo ochutnať a bude mu veselo celý deň. Tu nás sú nejaké zase sladké záležitosti, tu sa podáva omeleta volského oka. 8:04, vyražuje na pláž, tak normálnym tempom. Pozrieme sa, ako dlho nám to potrvá, typujem 5 minút, záleží, ktorou cestou pôjdeme. A všetky sú podobné, takže je to za jedno, ideme na to. Takže tu už sme na konci nášho komplexu, našej budovy. A teraz prejdeme cez areál Arabie Azur. Toto napravo je divadlo, kde bývajú večer nejaké predstavenia, to som asi už aj spomínal. Nejaké zábery nájdete vo videu. Morning. A teraz ideme cez Arabiu. Naľavo máme tenisový kurt. A tuto v tej budove, ktorú teraz vidíte rovno vpredu, tak tu som býval pred 2 rokmi, ako som možno už spomínal v predchádzajúcich vstupoch. Tak si môžete pozrieť staršie video z Arabie Azur. Teraz to moc riešiť nebudem, pretože ideme na pláž. Som zvedavý, ako to bude vyzerať s obsadením miest, pretože len časť pláže
je vyhradená pre náš hotel. Tak neviem, vyzerá to, že na raňajkách bolo relatívne dosť ľudí. A ako viete, väčšinou seniorná klientela. Takže títo ľudia zvyknú chodiť veľmi skoro, trpia nespavosťou a zvyknú chodiť veľmi skoro na pláž a minimálne aspoň obsadiť si miesta. Tiež nepatrím k juniorom a tiež som skoro hore a zvyknem si chodiť na pláž okolo 7, zašnorchlovať a potom idem na raňajky, ale v tomto hoteli mám trošku iný režim. Takže tuto sme stále v Arabii. To prejdeme cez čas, môžem asi pôjdem okolo bazénu, to bude trošku zaujímavejšie. Sa mi zdá, že minule, keď som tu bol, že tu neboli takéto tie modré búdky, ak sa nemýlim. Také tie možno protiveterné, alebo ako slnečníky vlastne, zároveň. Určite tu neboli, alebo mám zlú pamäť. Tak takýmto chodníčkom idem úplne mierným tempom a som zvedavý, ako to bude na pláži. Ako som spomínal, v staršom stupe, v ten prvý deň, vyzeralo to, že nebudem mať moc času na nejaký šnorchel, ale vyzerá to, že dnes mám taký voľný deň, takže pôjdem asi hneď teraz z rána do vody a uvidíme, ako to tam vyzerá, aspoň na chvíľočku, lebo samozrejme ráno je najlepší šnorchel, ryby sa zvyknú krmiť a myslím ako samé, dávajú si raňajky z korálov a tak ďalej a tým pádom ich býva dosť a býva čistá voda. Záleží aj, ako bude slnko. Vyzerá, že slnko je z tej strany, ktorá by sa nám hodila. Uvidíme, či nebudeme vidieť moc tieň na korálový útes. Takže tu vidíme, že tu je relatívne v Arabii je veľa miest pri bazéne. Kapacita dosť slušná. Na to, že je 8 hodín. Čakal by som, že to bude oveľa horšie. Dobre, taký záber ešte trošku dozadu, čiže hlavná budova Arabie je za mnou. A tam zdá sa, z tejto strany by sa tam mohlo aj vojsť, ale keby som išiel z recepcie, neviem, či ma pustili. Hodilo by sa mi ich Wi-Fi natiahnuť si od niekiaľ, ale nemám heslo prístupové, pretože Bel Air nemá Wi-Fi v týchto končinách. Tá končina ide pri našom bazéne. Ešte tu nás sa pozrieme na jednu časť. Na pláž, ktorá je v podstate, to je nejaké pieskové ihrisko, asi na nejaký petang, alebo čo to majú, boču, alebo jak sa to volá. A tuto je pláž, to je len pre dospelých. Čiže v podstate na tejto pláži by som mohol byť. Tu je kopec miesta. A toto je vlastne pláž Bel Airu. Ako vidíte, červená vlajka je. A táto plážička je taká ako, nevyzerá zle, myslím, že je docela v pohode, ale ten vstup do vody je tu nic moc a hlavne som tu videl špinavú vodu. Pozrieme sa, ako to vyzerá dnes v tom kúte, ako sú tie schodíky. Tam to nebolo bohvico. Toto je plážový servis, teda Tower Center, uterákové centrum, ale to je pre Arabiu. Arabia má takéto tie zelené uteráky, máme bledomodré. A náš uterákový výmenný servis je hneď pri bazéne, vlastne pri vstupe do budovy alebo výstupe. Keď idem ja von z mojej izby, tak na prízemí je plážový servis. Funguje to tak, že musíte do 6. odozdať uterák, dostanete kartičku a ďalší deň vám dajú uteráky. Ale tentokrát sa im podarilo urobiť tak, že typek mi to hneď vymenil na počkanie, došiel som, dal som mu starý a hneď mi dal nový. Idem na tú plážičku. Neviem, či nakoniec tu neskončím, ale to by som asi nerád. Uvidím, ako to vyzerá ďalej, pôjdeme tam. Takže to je to, čo som hovoril. Sú to rybičky nejaké, ale toto je nič ako. A viete, je tu nejaký bordel, špina v tej vode, tak tu by som, neviem, asi fakt neišiel do vody. V tomto kúte sa to zberá nejako. A tieto ďalšie rebríky vyzerajú OK. A tu je pieskové dno z kraja. A toto ma vôbec nejako neláka, takže idem na našu klasickú pláž. To znamená, že tu vyjdem zase znovu odtiaľto. Trošku proti slnku, takže moc tam toho nebude vidieť. Ale teraz ideme na táto molo, ja to hovorím molo. Je to vlastne pláž, ako som spomínal, pravá strana je pre Arabiu, ľavá strana je pre Bel Air, alebo zrejme Arabiu. Myslím, že Arabia je v tomto trošku preferovaná, pretože vlastne toto patrí hlavne Arabii. A kto naozaj nechce byť tam v tej adult only časti, pri tom betóniku, pri tých múrikoch, ktoré ste pred chvíľou videli, tak ten
môže ísť tu na chytící miesto. Zatiaľ to vyzerá super. Uvidím, jak sa to bude vyvíjať, keď sa budeme blížiť smerom k tomu bufetíku na konci Marina Restaurant, kde sú nejaké tie obedy a snacky a takéto veci. Je otvorené, myslím, do 3. hodiny, takže po 3. máte smolu, ale sú tam také tie čapovacie, ten bar, ktorý je tam, tak tam dostanete nápoje, to je, myslím, do 5. Ale zistil som, že to je taká hluchá hodinka, čo sa týka stravovaní, a to je medzi 5. a 7. O 7. začína večera v hlavnej budove a medzi 5. a 7. sa nedá moc nájsť nikde. Keby ste náhodou boli hladní alebo došli do hotela v takomto slepom čase, hluchom čase, hluchej hodinke, tak to bude asi problém. Dobre, už sa blížime ku koncu, zatiaľ to vyzerá veľmi dobre, lepšie ako som čakal. Ideálne bolo chytiť si miesto na konci, tam to je také, to sa najviac páči, ale pri tej ľavej strane, ideme tam, pri tej ľavej strane tam hučí nejaká klimatizácia z kuchyne, alebo čo to je, tak tam to sa mi nepáči. Ale tuto niekde na konci, pri konci si snad chytím nejaký flek. Najlepšie bolo si to napravo, pozerám, že aj napravo majú chytené miesta s bledým uterákom, takže asi to nebude taký problém. Uvidíme. Radšej by som to mal napravo, smerom otočené k moru. A na tom konci mora uvidíme. Vidíte, zatiaľ po pohodičke, málo ľudí. Máme nejakých 8:11. Takže 8:11 a sme tu koľko minút, vyrátajte, neviem presne, kedy sme išli, 8:04 bolo, či 8:07, neviem teraz, myslím 8:04. Takže takúto príjemnou prechádzkou pohodovou dojdeme na koniec. No tak tuto vyzerá byť dosť vychytané. Takže moje vytúžené fleky asi nebudú reálne. Budem musieť riešiť nejaké náhradnú verziu. Tuto asi ja nemusím skúšať, lebo každý chce byť tu na konci, samozrejme ide vstup do mora. Takže zabudneme na toto. OK, takže mám to tu. Flek chytený, k pláži blízko, k bufetu blízko, k veckám blízko. Dúfam, že to nebudem potrebovať urgentne, zatiaľ sa tento pobyt docela dobre držím. No, ešte není všendom konec, ak sa hovorí, že OK, takže pôjdem vyskúšať šnorchel. A poďme si trochu zašnorchlovať. Tu vidíme takú väčšiu skupinku ľudí, ale to nám nebráni, aby sme vošli pod hladinu a vnorili sa do krásneho podmorského sveta. Na Hurgádu veľmi slušný šnorchel a korál, i keď tam samozrejme nie je to Marsálam ani Makady Bay, ale myslím si, že je tu čo vidieť. Väčšinou tie malé rybičky, rôzne farby rybičiek, rôzne veľkosti, malé až stredne veľké. Treba dať pozor na to, že ten korál je naozaj hlboký, ten útes, takže niečo, čo nie je vyslovene pre nejakých menej odvážnych plavcov. Toľko o krátkosti k šnorchlu a o chvíľočku sa pozrieme na obed v plážovej reštaurácii. A tu sme už v plážovej reštaurácii Marina, kde si môžete dať obed bez toho, že by ste chodili do hlavnej budovy. Podáva sa do 3. hodiny, myslím, že o 12. neviem teraz presne. Je to taká bežná ponuka základných vecí, zelenina, ovocie, nejaké ryby, ktoré sa pripravujú priamo, čerstvé ryby. Potom sú tu nejaké cestoviny, jeden deň boli, myslím, lázane a podobné niečo. Je tu v tejto miestnosti relatívne teplo, ale v novembri to až tak nejako nevadilo. Kto chce ísť von, nie je tu klimatizácia, kto chce ísť von, tak tam trošku jemne môže poprefukovať. Tu nás sa robí pizza, výnimočne tu nikto nie je, ale ináč sa čaká normálne 5 až 10 minút, lebo týpek to robí priamo na živo, takže si treba počkať, kým vám to spraví. Tá pizza, myslím si, je naozaj dosť chutná na egyptské pomery. A tu vidíme von z tej reštaurácie na koniec móla, koniec pláže. Táto časť je vždy zapáskovaná, nikdy som to nevidel otvorené, neviem, aký je tam dôvod. Toľko k reštaurácii a toto je ešte taký typ, možno keď je nízko slnko na jeseň, tak toto je veľmi praktická vec, také užitočné, nejaké zásteny, nejaké úteráky, pretože ináč sa proste tieň tam nedostanete. Toto je plážový bar, zase vidíme bežné 3 druhy džusov, kávová mašinka, kde si zvolíte kávu, ako chcete, nejaká horúca voda, môžete si urobiť čaj, kávu, nejakú nesku alebo čo tam ponúkajú. Vyzerá, že je bezvetrie dnes. Je krásne teplo, ale tu sa máličko hýbu tie palmy a na pláži to je dosť silné, porovnaní s tým, čo je tu na pri bazéne.
Obsadenosť lehátok pri bazéne okolo 10:30, pred 10:30 je taká, ako vidíte. Občas sa nájdú nejaké voľné miesta ešte. A tam naproti, ako som spomínal, tam sa na recepciu, idem tam ešte sa pozrieť. Chcem sa mrknúť, ako to vyzerá s bezbariérovým vstupom a prístupom tu na, lebo často sa ma ľudia pýtajú v recenziách, že ako to je, respektíve komentujú recenzie s otázkami, ako to je pre bezbariérové. Priznám sa, že to nesledujem nejako. Tak by som sa na to možno popýtal, lebo som tu nevidel žiadny výťah. Ešte raz prebehneme recepciu. Takto vojdeme donútra. Ukážeme pásku. Teraz by som chcel, ako som spomínal, to bezbariérovosť, tak som to čekoval na recepcii. Nie je tu žiadny výťah. A tí, ktorí sú bezbariéroví, tak musia sa ubytovať na prízemí, vlastne na úrovni bazéna. Ešte sa pýtal na kávu, na cappuccino. Skutočné cappuccino z normálneho stroja. A nie je cappuccino takéto jedálenské, čo stlačíte gombík a nejaká kávička vám odtiaľ vyjde. Vraj sa mám spýtať tu, tak to ešte s tým vyzerá, že by tam mohla byť skutočná káva. Myslím neskôr, a k tej bezbariérovosti, snáď posledná vec, tak toto je taká šikmá plocha, to sa dostanete dolu. Ja to skúsim nafilmovať, sú také protišmíkové nejaké pásy. Takže tuto prídeme na prízemí a sme na prízemí. Takže toto vlastne okolo celej budovy, prízemie, ľavá strana, pravá strana je pre tých, ktorí sú bezbariéroví. A keď teda chceme ísť k bazénu, dostať sa na úroveň zeme, prízemia budovy, tak musíme ísť úplne dole. A v podstate to vyzerá, ale že tá bezbariérovosť je na prvom poschodí a nie na prízemí. To ma trošku metie. Akoby minus jednotka v podstate. Jo, je to 100, 120 izby. Takže úroveň tej šikmínky je na 200-kovej, čiže 201, 220 a tak ďalej. OK, dobre vedieť. Takže ideme ďalej. No a tu sme pri bazéne. Ale trošku mi to je celé záhadou, ako je to s tými bezbariérovými. Asi zistíte najlepšie konkrétne recepty. Ja som skúšal, z toho sa mi rôzne odpovede. Tak idem ešte pozrieť, no fitness, ako tam vyzerá. Kráčam k fitnessu. Tam vidíte nejaký sport center, tam hore napísaný. Tak tam by to malo byť na prízemí, ak si dobre pamätám. Páni na vstupení potvrdili, že sa tu nič nezmenilo za 2 roky, ale pre istotu trošku nás je to jeden pán, dúfam, že nebude nikoho rušiť. Takže predsa sa pozrieme, čo tu majú. Sú rôzne závažia, ale to nechám asi bez komentu. Dám si tak, aby som tam nikoho zbytočne nesnímal, aby nemal s niekto problémy. Tam vzadu vidím automat na vodu. To je ten automat na vodu, ako som spomínal. Pohárike oka. A ešte pôjdem pozrieť skvošový kurt. Ten je na prvom poschodí. No, to tu nevyzerá vôbec márne. Tu je ďalšie. Are there 2 fitness centers? No. Is it for men, for ladies separated? Or? Takže tu je tiež nejaké fitness. Zistíme, či to je oddelené pre ženy a pre mužov. Nevidím to tu nikde. A tu sú tie skvošové kurty. 1., 2., 3., 4. Predpokladám, že sú klimatizované a to asi je samozrejmosť. By som musel vojsť dnu, ale to bez klímy nebude existovať. Takže sme na druhom poschodí. To je stolný tenis. 1, 2, 3 stoly. Personál sa zabáva. Super, tak to má byť. Dúfam, že majú po pracovnej dobe. Tak som zistil, nie sú oddelené fitness miestnosti. Zvlášť pre mužov a pre ženy. Možno je to trapná myšlienka, ale nikdy neviete, jak to je v arabských krajinách. V Egypte špeciálne. Takže je to spoločné, akurát sú 2. Myslím si, že kapacitne bohate postačujúce a možno až zbytočne. Ale vo vrcholnej sezóne možno je na to dôvod. Tak ideme ďalej. Ešte chcem pozrieť na tú pláž, ktorá je len pre dospelých. Predsa prejdem kúsok tadiaľto. Cez bazén Arábie, sa mi to páči, je to zaujímavejšie ako ísť tam pri tej stene. Prečo sa zastavím tu? Tu je tá boča, či boča, neviem. To vidím v každom rezorte. Asi je to niečo veľmi populárne, ale rozumiete, keď sú tu ľudia 2 týždňa a ľudia sa smrti, tak asi je to jedna z možností, ako sa zabaviť. Je dospelácka pláž, zisťoval som ďalšiu vec, či je táto pláž len pre
Bel Air, lebo je ako len pre dospelých. Ale volím povedať, že nie je aj pre Arabiu, aj pre Bel Air spoločná. Takže ale nevyzerá to zle. Myslím si, že je tu taký väčší priestor, možno jak tam vzadu na tej maríne, tam napravo, kde som ja niekde. Ale zase hovorím, ten vstup do vody a tá špína, ktorá bola v rohu, čo som Milo nafilmoval, sa mi vôbec nepozdávala. Tak ideme k tomu bufáčiku. Keď sme tu, tak sa pozrieme ešte na lagúnu. Na lagúnu, ktorá je tu, neviem, či to je Bčko, Ačko, Bčko, jedna z lagún, ktoré sú v Arabii. Tu som ubytovaný pred 2 rokmi. Aby ste videli ten vstup do vody, aký je tu na. Tu je vstup do vody. Tu, keby ste sa kúpali, tak vás asi nikto nebude riešiť, či ste z Bel Airu alebo odkiaľ. Myslím, tu sa môžete oficiálne kúpať. Takže tu je vstup do vody, taký tu vidíte, nejaké kamenisté, nejaké schodíky sú tu. A takto vyzerá tá lagúna. Neviem, počul som, že voda v lagúnach býva studenšia ako na širom mori. Nemám to overené a ani to nebudem skúšať. Tak je to veľmi asi podobné. Klasický pár importovaných alkoholov a také tie miešané koktejly, ktoré asi viete. Pozrieme sa, koľko tu je tých druhov alkoholu. You have the same offer here as in Marina, yeah? It's like same, exactly. Yeah. Okay, good, thank you. Thank you very much. Takže ako potvrdil pán, je to úplne to isté. Tu nás sú tie džusíky, vody a tak ďalej. A to si dáme aj tam u nás, to nemusím riešiť tu. Pepsi, no bežné veci. Takže toľko k tomu bufetu, ktorý je vlastne v časti pre dospelých. A pokračujem k nám na pláž vzadu. Predsa som sa ešte zastavil pri jednej z lagún a tu je trošku lepšie vidieť tú oddelenú časť. Takže tam, kde je tá pani, vlastne tá je presne na hranici tej časti, kde sa dá plávať, to je táto časť. A tu na tá časť vnútri, za tými bojkami, kde je chránený korál až po ten ostrovček. Tak tam sa plávať nedá. A k vstupu do vody, aby sme videli, mali predstavu trochu o hĺbke, aká je tu, tak keď sa pozriete teraz, tak vidíte, že pokiaľ tu je nejakých 10 metrov od brehu, je snáď popás tomu pánovi. A vyzerá, že tie babky tu, tie staršie pani seniorky, čo tu stoja, tak tie už majú pokrk vodu, možno len čopia, neviem. Tak ako je to postupný vstup do mora, tu je piesok dolu a tam to vyzerá už, že sú aj nejaké kamienky, ale stále to vyzerá byť docela priateľné. A ako som spomínal, možno v tom minulom videu z Arabie, ktoré som mal, tak tu na vstup po celej vlastne dĺžke pláže je takto tie rebríky, tu je jeden rebrík, druhý rebrík a na konci tuto, kde vstupujú tí ľudia do vody, tak tam je takáto plečinka a vzadu sú rebríky a korál. A lode sa premávajú okolo hore dole, je to dosť taká hlavná trasa, ale idú relatívne ďaleko. Občas to robí vlny, ale nie je to nič dramatické. Toto je moje dnešné kráľovstvo. V tej ľavej časti, niekde. Som ako taká národnostná menšina s výhľadom na toalety. Ale zatiaľ tu nehučí tá klíma. A možno keď začne fungovať reštaurácia, tak tu bude trošku viac hučať, ale ako hovorím, pár hodín vydržím, o 5:00 už je aj tak skoro tma. Takže pohodička, ideme na to. Tu nám kluci niečo provádejí. Looks like new. Like new, perfect. Thank you. Nice. Perfect, man. The best worker? Rosa chef, director for Beach Boy. It's really good, like nice, completely new. This correct man, power man here. Perfect, guys. Thank you. Best man. Perfect.